Hoka Speedgoat alebo Hoka Mafate. Ktorú si mám vybrať? Veľmi často u nás na predaní dostávame otázku, ktorý model je vhodnejší, aké sú medzi nimi rozdiely. Preto ti teraz dám pár základných rozdielov medzi týmito modelami, ktoré ti môžu pri výbere pomôcť. Nová Speedgoat 6 je asi o 15 gramov ľahšia. Dva hlavné rozdiely. V prednej časti je stredne široká a poskytuje strednú mieru tlmenia, tým pádom lepší kontakt s terénom, lepší cit. Príjemný tkaný zvršok, jemný okopový lem, podrážka Vibram Mega Grip Light Base. Výborná voľba pre tých, ktorí nemajú až tak široké chodidlo, hľadajú dobrú trailovku od kratších až po dlhé behy. Oproti tomu Hoka Mafate 4 je výrazne širšia v prednej časti, čiže vhodnejšia pre bežcov so širšími chodidlami, alebo pre tých, ktorí potrebujú jednoducho viac miesta vpredu. Ďalší hlavný rozdiel je medzi podrážke, sú tu použité dve peny, jedna je mäkšia a responsívnejšia. Jedna je štandardná, ako aj v modeli Speedgoat 6. Mafate 4 ti tak poskytne väčšie tlmenie, vyšší komfort a aj trošičku lepšiu rýchlosť. Na váhe je ťažšia od Speedgoat 6 asi o nejakých 15 gramov. Podrážka Vibram Mega Grip s trošičku hlbším vzorom od kratších behov až po ultra dlhé behy. Takže ak hľadáš vyšší komfort, väčšie pohodlie a viac miesta v prednej časti, Mafate 4 bude pre teba lepšia voľba. A ak máš klasickú šírku chodidla, nie je až tak široké a chceš mať lepší kontakt so zemou, zároveň to tlmenie je tiež na veľmi dobrej úrovni, Speedgoat 6 bude lepšou voľbou. Tak snáď ti toto video aspoň troška pomôže pri výbere.